Poďakovania. V každej väčšej firme patria ku koncoročnému folklóru ako rezeň ku šalátu a každý rok sa na ne zabudne hneď, ako je po nich. Ako sa teda zamestnancom na konci roka poďakovať tak, aby na to len tak nezabudli? My sme začali tým najväčším. Ďakujeme. Na najväčšej LED stene na Slovensku v blízkosti O2 centrály sme menovite ďakovali všetkým zamestnancom a prejaviť vďačnosť sme im umožnili aj na LED stene na Mlynských nivách. Kolegovia si navzájom napísali toľko poďakovaní, že sa niekoľko dní striedali nad rušnou križovatkou. To bol však iba začiatok. Poďakovaní v uliciach sme pre zamestnancov pripravili poďakovanie vo výške. Profesionálni výškoví lesci ďakovali zamestnancom spoza okien Pribinovej 40 v Bratislave a Europa Business Centra v Banskej Bystrici. Video z internej aktivity zaujalo aj externe. Na Instagrame zasiahlo takmer 150 000 ľudí a získalo 1 500 interakcií. Na TikToku si ho pozrelo 196 000 ľudí a získalo 1000 interakcií. Mimoriadne sa mu darilo aj na LinkedIne. Jednoduchý nápad nám pomohol posilniť imidž zamestnávateľa, ktorému záleží, čo dokazujú aj výsledky interného prieskumu, v ktorom boli ďakovači spoza okien hodnotení ako najlepšia interná aktivita. Poctivo odmakaná robota si zaslúži poriadne poďakovanie. Toto ostane v pamäti a na sociálnych sieťach ešte poriadne dlho.